Takže je tu obrovská rada na vlastne na Ramiho, na víťaza v Open kategórii. My sme mali to šťastie, že vlastne sme tak ako klasicky, ako každý rok, ako na každej súťaži Igor sa dokázal prešmyknúť cez kadejaké diery, kľúčky a okna a tunely a nakoniec sme sa dopracovali, vlastne všetkých sme predbehli a dopracovali sme sa my k prvému interviu s veľkým Ramim z Egyptu. No, pre mňa obrovské prekvapenie. Ja som sa vlastne hneď po súťaži, pretože som sedel v prvej rade, som sa bavil s Viktorom, pretože Viktorovi musím priniesť DVDčko s obrázkami z Ruska, no a Viktor sa so mnou ani nechcel baviť, bol totálne nahnevaný. Viktora mi bolo ľúto, ale proste jednoducho nemám slov. Bolo mi ľúto Viktora, myslel som, že vyhrá, ale jednoducho Viktor strácal obrovské množstvo masy na Ramiho. Jednoducho Rami prišiel, ako sa hovorí, prišiel, videl, zvíťazil. Jednoducho to bolo pre ňoho vlastne prechádzka, čiže vlastne rozprávali sme sa s majiteľom Oxygen Gymu v Kuwaite, s Bahradom, vlastne bavili sme sa s jeho trénerom Denisom Jamesom, keďže Rami nehovorí anglicky, tak nám obaja prekladali. Možno už niektorí vedia, že včera, vlastne, pardon, dneska sa narodilo Ramimu dieťa, jeho žena bola v nemocnici tehotná na 8. dieťa, vyhral New York Pro, takže čo viac si môže prijať, je to obrovský úspech. Ja len spomínam takú pikošku vlastne, čo sa stalo. Pýtali sme sa majiteľa Oxygen Gymu, kde vlastne objavil toho Ramiho. On nám povedal, že Ramiho našiel, vlastne Rami prišiel za ním, Rami tesne predtým, než prišiel za ním, tak vlastne chytal ryby, bol rybárom a vlastne začal cvičiť, bavilo ho to, rastlo to, tak sa opýtal, či by nemohol u neho robiť personálneho trénera, u neho v gyme, takže vlastne on ho zamestnal a vlastne to už je vlastne len historka. Dneska vidíme Ramiho ako víťaza New York Pro. Ďalej sme sa vlastne pýtali Denisa, nech nám vlastne realisticky a úprimne povie, či si myslí, v prvom rade, či Rami pôjde toho roku, či využije možnosť štartovať na Olympii. Rami využije tú možnosť toho roku štartovať na Olympii. A keď som sa úprimne pýtal Denisa, či by dokázal Rami sa dostať, nie do TAP 10, o tom nepochybujem ani ja, ale či sa dokáže dostať do TAP 6, tak mi Denis odpovedal, že tá Rami bude v TAP 5 toho roku. On v to verí. S tým, že v budúcnosti nemá absolútnych pochyb, ak všetko bude v poriadku, Rami by mal byť jedného dňa majstrom Olympie. A vlastne Denis mi spomínal, takisto aj majiteľ Oxygen Gymu, že na rok sem pripravujú ďalšie arabské zviera priniesť od nich. Proste príde sem ďalší Arab na rok, majú už niekoho vlastne rozobratého, nespomenul ani meno, ani nikoho, ale proste na rok sem príde niekto iný. To my zistíme, my musíme zistiť, ty vlastne zistíš, lebo ty sa všade dostaneš, o všetkom vieš a všade si bol. Si viacej v Bahrajne a v arabských štátoch, než doma na Slovensku.